Na 32. zasadnutí Župného parlamentu Trenčianskeho samosprávneho kraja poslanci hlasovali o niekoľkých dôležitých témach vývoja Trenčianskej župy do budúcnosti. Pre Trenčiansky kraj je dôležitou témou oblasť životného prostredia. Práve preto sa Zelená župa stane členom Národnej vodíkovej asociácie na Slovensku. Je to z viacerých dôvodov. Tým prvým dôvodom je to, že sme naozaj Zelená župa, že chceme znižovať tú uhlíkovú stopu, ktorá tu je, a hlavne teda uhlíkovú stopu možno vo verejnej osobnej doprave, pretože objednávame si, ale hradíme výkony pri mestskej autobusovej doprave. A jeden z takých projektov, ktorý chceme podať, je aj nákup a obstaranie vodíkových autobusov, najskôr teda na hornú Nitru, a ktoré budú teda nejakým spôsobom zásobované alebo poháňané zeleným vodíkom vyrobených z obnoviteľných zdrojov energie. K tomu budú určite naväzovať ďalšie projekty a tie finančné prostriedky na tento projekt vodíka, po využívanie vodíka v prímestskej autobusovej doprave chceme čerpať práve z Fondu spravodlivej transformácie. Naopak Trenčiansky parlament odmietol návrh novely zákona o optimalizácii siete zdravotníckych zariadení. Prečo by sme mali teraz nejakým spôsobom robiť zmeny, optimalizovať, respektíve reštrukturalizovať zmeny poskytovaní ústavnej zdravotnej starostlivosti, keď ešte nevieme, akým spôsobom dopadne tretia vlna pandémie koronavírusu. Nevieme, a keď si to zoberieme aj ten minulý rok 2020, tak naozaj to bol veľmi ťažký rok pre všetkých zdravotníkov, pre lekárov. Veľa lekárov, ale zdravotníkov tiež, aj sestier, odišlo z niektorých nemocníc a teraz ak chceme experimentovať s takouto veľkou vecou, ktorá podľa mňa oddaluje tých pacientov od poskytovateľov zdravotnej starostlivosti. Čiže nie je to dobrá vec, podľa mňa takéto veľké zmeny, ktoré sa týkajú zdravotníctva, by sa mali robiť, ako sa hovorí, v tom lepšom počasí. Nie do dažďa. Nepriaznivo pôsobia prognózy z oblasti cestovného ruchu. Lebo tá hrozba tu je, že sa budú znova zatvárať. Majú problém napríklad so zamestnancami, lebo množstvo zamestnancov, ktorí robili či už v reštauračných službách, alebo aj napríklad na kúpaliskách, alebo boli sprievodcovia na hradoch, múzeách, tak si našli inú prácu a teraz je naozaj veľký nedostatok kvalifikovaných zamestnancov v oblasti cestovného ruchu. Takže tie hrozby pre podnikateľov sú aj teraz do budúcnosti a uvidíme, čo prinesie doba. Teda nie je to trend len u nás, alebo teda táto situácia sa vyskytuje celoslovenské až teda na celom svete. Viac o 30. zasadnutí Župného parlamentu s prehľadom všetkých tém vám poskytneme v pripravovanom dokumente. Radovan Masár, Televízia Pohoda.